Hanko s Dubkovi a Matkou už se opravdu blíží ty přípravy ke konci, takže ještě jednou připomínám, jestli je tady někdo s dětmi, tak teď je ten správný čas, ty děti přivíz sem k té startovací a přistávací pouše tady v Holešově, protože je opravdu pohádka vyloženě pro děti, taková malá vsuvka, abyste si to užili. Vítajte v krajině, kde se... Dobre, tak deti, poznáte rozprávku o Kubkovi a Maťkovi? Pozerali ste to, išlo to, akú ste poznali? No? Á, nevadí, ale ja to nebudem dlho naťahovať, lebo tu je program nabitý rôznymi krásnymi ukážkami. Ja vám len takto vyrozprávam ako Maťko o svojom Kubkovi, ktorý si predstavte, že sa naučil lietať. On si zaobstará drona, samozrejme, čo už dnes není nenormálne, a on sa naučil lietať. Ja vám to teraz ukážem, ako taký Kubo, ako Kubo dokázal lietať. Kubo si takto zlietne a poletoval si. Viete, ja som sa čudol, ako Kubo, ty si není normálny. Čo toto ty vyvádzaš? Ale viete, čo som bol najviac zvedavý? Oni, Kubo, jak to ty tak krmiš ty ovečky? To takto si poletuješ, pravda. On si obletel aj preč. On odletel preč, zasalaš za ovečky, vrátil sa, vrátil. A čo myslíte, jak ho krmil? Jak mohol krmiť? Áno! Ďakujem! Tak pozrite sa, deti, ako Kubo. A čo myslíte, ako napájal? Kubo, ovečky, ako napájal? Čo? Vy ste sa čudovali, ja vám ukážem, ako napájal. Čože? Ale nie! Pravda! Takže už vás nakrmil, už vás napojil, a keď takto všetko porobil, tak išiel do koliby, Kubo, zašiel do koliby, pozrime sa ako, zašiel do koliby. A čo robil deti v kolíbe taký Kubo? Šiel si vypiť! Ovečka ešte tak nevedela lietať, tak sme jej museli pomôcť. Teraz vám ukážeme, ako ovečka od Kubka sa vlastne naučila lietať. No, pozrime sa, jak sa kýva, ale lieta. Líta ovečka, líta. Lítala ovečka, lítala. No a čo myslíte? A pozrime sa, ako... No tá má radosti v sebe. Čo sú to za ovečky? Bubóny! Ale aj malé ovečky! No teda, deti, nekajte ovečky! Prosíte, nekajte, lebo to sú malé ovečky! Oni sa ešte len budú učiť lietať! No ale jaké, ale ona je rada, ovečka je strašne rada. Pozrite sa, ešte stále bobkuje a strašne sa teší, ako sa naučila lietať. No samozrejme, viete, ako keď to na ňu prišlo, tak to lietať. Mala malé ovečky. Ja som len zvedavý, ako sa to v Čechách povie, keď má ovečka malé ovečky. Ako sa to povie, deti, že ovečka čo? Vaša mamina vás porodila a ovečky čo spravia? Okoti, ale figu okoti. Také neslušné. Figu! Ako to je, deti? Na Slovensku je to, že sa vyjarí. Ja sa to nechcem povedať, že vy to uhádnete, už máte internety a také kadečo. Ale vieš, ako sa to povie? Neporodí. Vy ste rodili, pani. Autovi grizli. No a čo? Čo robí medveď, deti? Čo môže spraviť s ovečkami? Zožrať. Ja viem, aj vy, keď ste hladní, by ste si dali také ovečky. Ale
Tento medveď tiež, ale keďže videl, ako lietajú, tak medveď si tiež zaobstaral dvojplošníka a povedal si, ja na nich zaútočím z vrchu, ja tieto ovečky chytím, zožerem. Tak budete vidieť, ako to všetko teraz dopadne. A dopadlo, takže medveď na tom dvojplošníku. Počkajte, ja sa ešte niečo si tu na... Otočím, medveď takto odštartoval na to svojom dvojplošníku a išiel na prieskum, že kde to asi môže ten Kumko s Maťkom bývať. Takto funguje, nadlietáva. No Kubo akurát robil oštiepky. No to medveď zra vidí lepšie, dolu hlavu vidí lepšie. Už vie, čo má urobiť. A viete, čo urobí? Pozrite sa, on má podvesené bomby. On má podvesené bomby a vypustí, až sa mu podarí. Ale to boli tí zlí. No teda! Začal s malými kalibrami. S malými kalibrami začal. To ešte medveď nič ako. Ešte pohoda, hej? Malými kalibrami, ale potom pridal viacej. Pridal viacej a to už medveď sa bál. To už boli nerachoty. Už to vzdáva, choď do keľu, tu na pláčiš Kuba, udaren si mu zlikvidoval, že sa nehambíš ty, choď preč. No tak medveď takto odišiel preč. Tu na, dobre, tak, no bolo ti to treba, ty. No, a čo? Lenže Kubo to preháňal, samozrejme. A sa mu chytila koliba hore. Niečo som zabudol Kubovi, aj medveďovi. Máme málo miesta tu. A ja som aj Kubovi zabudol, lebo Kubo ten sa tiež chytil horeť. Ja som zabudol toto všetko, lebo pri tom ponáhľaní tu aj Kubo takto sa chytil horeť. Ja som nevedel, že či to skutočne horí, alebo prdinka len z rakovej polievky, keď tak na zeleno. Ale jednoducho dalo to zabrať Kubovi. Tak, pozrite sa, ale dôležité, že nám Kubo lieta, že to Kubo prežil, to je dôležité, že, deti? Dobre, Kubo to prežil. Kubo si ide takto pri vás teraz, takto vás pozdraví. No ale rozprávky majú... Moja... Keďže on si tak pristal bokom, on išiel tak pri ten Holešovský les. Aké sú tu Holešovské lesy, ako sa volajú? Podarí. A sa nám to podarí, tak to uvidíme. Je, najodejšie po tých výbuchoch horí. To si mal kredity, tak po zimu sa chytil asi motor hore teraz. To s tebou, medvedisko jeden, to si sa neskoro znietil. No nevadí, deti, pozerajme. A on tu nám pustí trošku cukríky. Dúfajme, že pustí cukríky. A to skúsim nádať teraz, pátra, uvidíte, nebojte sa, hello, medved vás nezrazí, medved vás požerie. Takže to je vždy lepšie. Letecký úrad nemá nič proti zožraniu medveďom, len nesmie sa zraziť lietadlom. Takže toto je koniec mojej pohádky. Ja vám ďakujem, český národe, že ste mi vyslyšeli.
Na budoucí vám povím druhou pohádku o Perníkovi Chaloupce.